Dámy a páni, vítajte u pokračovania z My Damage 6. Nachádzame sa v Kickspear pred základňou démonov, ktorú máme zničiť, aby sme získali ďalší prístup k orákulu. Tak ideme hneď na to. To by mala byť niečo taká malá miestnosť, v ktorej je strašne veľa démonov. Takže som zvedavý, že ako si budeme počínať. Už máme 44. level. Z vchodu je cítiť vzdialený zápach síry a je slyšieť vzdialený hovor v podivnom jazyce. Démoný potier hneď na začiatku. Výborne. Baluf démon. No, tak tento jediný bude asi problém. No a už tu hneď nanomí doma oborec. Poďme sa pozrieť, že čo nám urobil. No až taký problém asi zase nebude. No aj z demoního potera sme dali všetkých. A túto správu máme doviesť späť do slobodného prístavu, do hradu. Už by sme ju mohli zobrať aj ísť preč, ale ešte to tu idem vyčistiť, možno tu bude nejaké dobré predmety. Tak toto bolo Kickspear a potom by sme mali ísť do Blackshear po tomto queste. Tam máme tiež pár úloh a myslím, že ako ďalšiu úlohu urobím umiestnenie sôch. Budeme musieť po celom svete rozmiestniť pár sošiek. Takže ďalší questik bude v Blackshearu. Tak, žiadny problém, vyčistili sme tento malý dungeoník, pevno s démonom. A plány démonu si môžeme prečítať. Obsah zvitku sa dá ťažko pochopiť, hlavne pretože je psán nejakým podivným jazykem. Nicmene z pár obrázku sa dá poznať rozpis a rozmiestnený hlídek démonu. Tak. Neviem, či tam mám ísť. Nic tu není, tak. Asi to fakt nič nebude. To prázdna miestnosť. Tak, každopádne ideme do slobodného prístavu. A odtiaľ pôjdeme do Blackshearu. Ideme teraz tento quest odozdať. To je jeden z hlavných questov. Ešte myslím, že jeden quest k prístupu do orákula budeme musieť splniť. Môžeme sa hneď pozrieť, že ako sme na tom. Tam už budeme. Blackshear, nechcem ísť do Blackshearu, ja chcem ísť do slobodného prístavu, áno, výborne. Tak borci, neserte ma, lebo na vás chodí meteority. Oši, chceli ste to, máte to mať.
Kde to mám, sakra? Okay. No dobre. Kašme na nich. V tomto dungeone sme myslím, že ešte neboli. Neviem, či tu je nejaký quest. Chrám nesíce. Aha, tam budeme musieť ísť asi. Budeme musieť pomodliť a na arcidruidov nás potom povýšia. Ale sú tam asi aj medúzy. Tak to je ten dungeon, ktorý myslím. Teraz musíme ísť sem. Potom sa pôjdeme do rady pozrieť, že ako na to sme s orakulom. Aj keď tam ešte nechcem ísť. Aj keby som tam mal už prístup, tak tam ešte nejdem. Výborná práce s listinami, ktoré ste přinesli, máme všechny informácie potrebné k tomu, abychom mohli na diabli zautočiť, a když je ich tábor zničen, môžeme napadnúť tam, kde to nečekají. Tak, tento quest budeme musieť likvidovať vojevúce v Stříbrnej zátoke. Bude dosť ťažký quest. Tam pôjdeme, keď budeme mať taký level 50, povedzme. Tak ideme sa pozrieť do rady. Ha, výborne. Ideme sa pozrieť do rady, potom skočím si pre nejaké jedlo. Možno si už idem aj vyčarovať, ak to pôjde. Nepôjde, výborne. Tak už iba jeden tento blbec. Slicker Silver Tank. Už iba jeden questík, veľký. Budem sa musieť pozrieť, že kde a čo, aby sme tomu už mali vyriešené všetko. Tak, krčma bude niekde pri ceste. Alebo môžem ísť do našeho starého chrámu. Starého známeho chrámu. Idem sa ešte vycvičiť, keď už som tu. Alebo som taký šťastný, že na nás tá veža nestrieľa. Tak, a ideme do Blackshearu. Ideme do temple, nie, Temple of the Snake. Až neskôr. Neskôr umístení soch. Možno to aj za túto časť stíneme. Ale budeme musieť ísť. Strašne veľa lokácií. Budeme musieť ísť do dobrej vody, do Kickspiru, dračích piskoch, zátoky pašeráku a močaru prokletých. Takže všade tam, kde som teraz povedal. Dračie piesky, budem si musieť otvoriť mapku. Aby som vedel, kam idem. Tak toto z hlavy moc neviem, presne tie smery, kde sa čo nachádza. Tak, oborec by mal byť tu. Prišiel som na to, jak vrátiť čas a stať sa tak opäť mladým. Je na to třeba komplexního magického rituálu, ktorý som vynalezol. Problém spočíva v tom, že potrebujú umiestniť niekoľk magických sošek na rôzne podstavce. Za vaši snahu vám zaplatím.
I v prípade, že si rituál nepovede. Tak, tu sú tie sošky. Preto som ich nechcel brať, pretože zaberajú dosť miesta. V inventári. A keď ich nebodaj vyhodíte, tak nebudete môcť splniť ten questík. Wow. Vadí kopii. Divoké kopii. Ach, tu majú celkom dobré veci. Don't touch the merchandise. Well, tu je nejaký dvorec. Zlodej dobytka. Ho to poslali na samotku dvorca. No dobre. Kde som to chcel ísť? Je aj umiestnený soch, takže otvorím si mapku. Otvorím si mapečku, takto. Tak a môžeme ísť na to. Už to nahráva. Jau. Dobre. Tak, dračie piesky sú na juhu, tam môžeme hneď ísť. Zatoka pašeraku. Máme na 25 cení žrádlo, skúsim ešte tu ísť do krčmy, že na koľko cení. Na 30, v pohode. Možno nám to bude stačiť, uvidíme. Takže najskôr na juh. Kickspear. Blackshear, Kickspear, dobrá voda. Aj dobrá voda, sakra. A tá je úplne v prdeli. Oho. Takže ideme najskôr do dobrej vody. Tá sa nachádza hore, úplne. Tak. Tu sme ešte neboli vôbec. Vôbec nemáme preskúmané, takže tu asi budem trošku blúdiť. Ale nebudem tu blúdiť, pretože mám mapku. Tak, ideme na to. Idem to risknúť. 50 všechny vlastnosti dočasne. Výborne, výborne, výborne. Riadna pustí nad to. Aj keď tu nič nebude. Absolútne nič v tejto časti. Len cestička a až na severozápade a severovýchode. Bude jeden obelisk, tam tiež môžeme ísť. Ani nepriatelia tu nie sú vôbec po svete. Až tu sú kapitáni démonov. No chlapci, ja idem odtiaľto preč. To naozaj nemením ostať. Tak za chvíľu sme pri obelisku. Dlho tu už nebudeme. Tak, preto som ho aj zobral. Obelisk 1, 5, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 15. Tak 13 nám chýba. 7, 6 a tie prvé. Potom myslím, že tam získame nejaké nie artefakty, ale vzácne predmety. Ha, borec ma. Mistr Pasti aj tak to neotvoril bezpečne. Výborné, parádne predmety. Dračí kúže tu si očarujem.
Kouzelný luk Hromu, výborne. No. A tu už je mestečko. Sweetwater. Nie. A sú tam démoni, sakra. Čo tam robia démoni? Kam mám ísť do prdele? Tak, tu je nejaká vežička. Nejaká vežička, bo vie, čo dokáže. Aha. Tak táto dedinka bola zničená, zlikvidovaná. Totálne. Bola krčma kedysi, ale už tu nie je. Tak, tu by mal byť ten piedestal. Nice. Jednu máme. Ešte idem pozrieť do jedného dungeonu, do ktorého potom pôjdeme. Každopádne ideme sa vychrápať. Tu je jeden dungeon. Ktorú sa až neskôr pozrieme. Neviem, či tam teraz chcem ísť. Každopádne ideme späť do Blackshearu. A potom pôjdeme do dračích piesku. Tak. V podstate už tu už nič také nie je. Akurát ten jeden dungeon a to zničené mesto, obelisk. Jedna trúlička, možno viac je trúličiek. Tak, Blackshear. Hneď pôjdeme kúpiť jedlo. Ďalšie. Aby sme doputovali v zdraví. Takže ideme do dračích pieskov. Potom ešte zátoka pašeráku. Očar prokletých. Kickspear. Dračí písky, Kickspear, dobrá voda. Dobrá voda sme boli. Takže už iba 4. Môžem sa pozrieť, či sa tu obnovili tie truhličky. Bolo by dobre, keby sa to obnovilo. Bolo by to fajné. Tak zatiaľ nie. Jestli to ešte nejaký čas potrvá. Dračie piesky Tomb of Varn. Tam bude. Tam sa môžeme ísť pozrieť, len tak nakúknuť, čo tam je. Tu je strašne ťažký dungeon. Jeden z najťažších. A už tu sú Virmovci. Rodinka Virmov. Tak táto pyramída je ťažký dungeon. Ktorý som neprešiel osobne. Robka Varm. Tak to asi vypadá. Nechcem ísť ďalej. Určite sa tu niekedy pozrieme, ale teraz nie. Taká egyptská tematika. Strašne veľa kúzelníkov, čo si pamätám. Strašne veľa mágu tam bude. Tak, ideme najskôr pre obelisk. Keďže tu sme tiež neboli ešte. A je tu strašne veľa drakov. No, neviem, či to prežijeme. Mám si radšej den ochrany.
Aj tak mi to moc nepomohlo, sakra. A tu by sme sa dostali na začiatku z nového Sorpigalu. Všetky vlastnosti trvalé, výborne. Tak, idem si na chvíľu oddychnúť a pozrieť sa, že... Kde máme ísť? A úplne na juh, na juhovýchod, aj keď už moja borkyňa kape. Musíme sa niekde zastaviť, túto nad vodou a trošku... sa spamätať z toho šialenstva. Je tu aj tak strašne veľa drakov a všetko možného. A je. Čiže mám toho mistra opravovania. Myslím, že si to tu niekde uložím. Ale až tu bude bezpečno. Dostali sme 20 ku všetkým štatistikám, to je masaker. Pretože sme sa pomodlili v nejakej svätine bohov, alebo ako to mám preložiť. Shrine of the Gods. Tak, tu je trošku kľudnejšie. Tu je cirkus? Nie, to je mestečko. Normálne mestečko. Mestečko. To je piedestal. Potrebný. Je tu cirkus. Normálny cirkus tu je teraz. Aj mestečko tu je. Tak. Môžeme sa pozrieť, že či tu je nejaké dobré NPCčko. Kupec. Alchymista. Jak tu tí borci môžu žiť? Tak sú v kryštál. Nič také tu nie je. Takže môžeme ísť. Môžeme ísť kde? Do Blackshearu. Kikspíru. Ten Kikspír je úplne hore. Tam vlastne skončíme v Kikspíru. Potom pôjdeme zase do Blackshearu. Takže ideme do Darkmooru. Do močaru prokletých. Takže ešte Darkmoor. Zatúka pašeráku a Kikspír. Zatúka pašeráku, Kikspír. No dobre, ešte si poputujeme trošku. A ten piedestal je tuto niekde. Niekde dole. Tam by mal byť. Harpie, kamarátky. Tu je piedestal. Ideme odtiaľ to hneď preč. Fú, koľko vecí. Ha. Dobre, ideme preč. Same harpie s nimi nechcem bojovať. To by som si musel dávať stále preč prekliatie ako blbec. Tak, tu by mal byť Temple of Ba.
šrám, ktorý nás môže zbaviť tohto prekliatia. Ja musím vyhľadať pevninu, lebo za chvíľu spadnem do vody. Tak, teraz pôjdeme do zátoky pašeráku, odtiaľ to môžeme ísť rovno, zátoky pašerákov, teda šikmo. Trebujem sa vyspať do rána, aby som... Aspoň čo si videl. Tak, zátoka pašeráku. Ten piedestal by mal byť... Tam, na tomto malom ostrovčeku. V ďalšej časti by som sa išiel pozrieť, alebo by som preskúmal, že... Kde sme ešte nevyčistili nejaký dungeon, bez questový dungeon. Tak, ten by som išiel vyčistiť. Takže to by bola škoda niečo prešvihnúť, niečo také. Tak a už nám zostáva len jeden podstavec, ktorý sa nachádza v Kickspiru. Blackshearu teda. Kickspiru. A ešte nám bude stačiť jedlo. Akurát, myslím, že sa akurát dostaneme späť do Blackshearu. Tak. A v Blackshearu skončíme a možno tam budeme pokračovať. V ďalšom queste pôjdeme do buď Temple of the Snake, alebo budeme musieť zničiť vlčí oltár ešte v ďalšom dungeone. Budeme zabíjať vlkodlakov, možno. Keďže máme dosť zbraní. Táto nám dáva k ohňu, táto síce nie. A vlastne tu máme sekerku, tu máme palcát, tu máme dyku, nie? Ale táto má zase kúzla. Takže tam by sme mohli ísť, pokyliť si nejakých vlkodlakov. Tu sa piedestal nachádza, myslím, že je toto niekde hore. Tak. Too much easy. Tak, toto je naozaj jednoduché. Kamená bestie. A ešte tu je jedna bestia. Tak tento Kickspur bude tiež naozaj ťažký. Hlavne tento dungeon. Ešte tu možno nejaký dungeon tuto. A Agarové laboratórium. Čak sa to tam volá.
Tak, piedestal, kde si? Tu je. Nice. Môžeme ísť do Blackshearu. Odovzdať questík. Nejaká zabudnutá truhlička. Normálne sa čudujem, že čo tu robí. Aj Minotauri majú mága. Bohužel, bohužel. Tak, toto je ďalší asi dungeonik. Je tu ich dosť teda. Mapu si už môžem zavrieť. Aspoň viem, že ako dlho natáčam. Akurát nám jedlo vyšlo. Dobrá práca, sem znovu mladý. Môžete si všimnúť borca. Díky vám. Tak. Ja mám borec dal. Ja mám dal nejaké zlaťaky. Každopádne máme ďalší questík. Teraz sme urobili dva questíky. Sme stihli za tú pol hodinku. Čo je slušné. Tak, ostaneme tu a pozrieme sa. Poď do tohto dungeonu, ak sme tu ešte neboli, alebo sem. To je Temple of Ba. Takže tu sú asi nejaké 3 dungeony, alebo 2. Do ktorých sa môžeme pozrieť, tak ja vám ďakujem zatiaľ za pozornosť a pri ďalšej časti sa opäť vidíme. Čaute. Čus.